Niektoré ženy majú počas tehotenstva pocit padajúceho brucha a tento pocit im vytvára tlak na panvové dno. Tento pocit môžeme zmierniť tejpom na podporu tehotenského brúška. Odmeriame si tejp od stredu hrudnej chrbtice, môžeš sa otočiť, až do stredu brúška. Túto dĺžku zdvojnásobíme a ustrihneme si tejp. Zaoblíme rohy. Bude to tejp lepený od stredu, takže roztrhneme si tejp v strede. A nalepíme bázu pod brúško. Bázu zažehlíme. Stiahneme si podkladový papierik. Môže sa otočiť a úplne voľne bez napätia dolepujeme tejp. A zažehlíme. Môžeš sa otočiť. To isté spravíme na opačnú stranu. Úplne voľne bez napätia lepíme tejp a bázu nalepíme na stred chrbtice. Tejp zažehlíme a techniku máme hotovú.